Extrakcia rozprašovaním je základná metóda čistenia podľa normy ÖNORM D2210 pre koberce a čalúnenie. Na nájdenie správneho postupu čistenia textilných povrchov v súlade s ÖNORM D2210 je potrebné identifikovať koberec, najmä rozlíšiť rôzne vlákna. Toto je rastlinné vlákno, toto je živočíšne vlákno a toto je syntetické vlákno. Pomocou skúšky ohňom možno ľahko rozlíšiť rôzne typy vlákien. Rastlinné vlákna sa pomerne ľahko spaľujú, dymia a páchnú ako spálené drevo alebo papier. Výsledkom je belavý popol. Živočíšne vlákno má prirodzenú ochranu proti ohňu a dymu, preto tak ľahko nehorí. Zapácha ako spálený roh alebo vlasy a zvyšky sa dajú ľahko rozotrieť medzi prstami. Syntetické vlákno dobre horí, vlákno sa roztaví, zvyčajne zapácha po plaste alebo syntetickom materiáli a po vychladnutí vlákna zostane guľovitý tvrdý zvyšok. Na určenie správnych metód čistenia si pozrite podrobné informácie v našej príručke Reinigungstechnik, aby ste predišli poškodeniu kobercov počas čistenia. Pri všetkých čistiacich aktivitách sa musia dodržiavať všeobecné bezpečnostné opatrenia a ochranné opatrenia. V závislosti od prostredia a v prípade citlivých povrchov môžete potrebovať krycí a lepiaci maskovací materiál, rohož na zachytávanie nečistôt, značku nebezpečenstvo pošmyknutia a potrebné osobné ochranné prostriedky ako sú rukavice, ochranné okuliare a bezpečnostná obuv. Pred začatím akejkoľvek čistiacej činnosti je potrebné skontrolovať povrchy, na ktorých sa bude pracovať a priľahlé povrchy, či nedošlo k predchádzajúcemu poškodeniu a posúdiť možné poškodenie. Akékoľvek abnormality sa musia zdokumentovať a nahlásiť klientovi, zákazníkovi alebo nadriadenému. Na extrakciu v spreji je potrebný extrakčný čistiaci prostriedok na koberce, na odstránenie žuvačiek, studený sprej a na škvrny rozpustné vo vode a vo vode nerozpustné škvrny vhodný oddeľovací prostriedok. Potrebné je toto vybavenie a stroje, striekací extrakčný stroj, vysávač alebo stojanový vysávač, lyžica na odstraňovanie žuvačiek, savé biele utierky alebo kefa na čistenie kobercov. Pri odstraňovaní žuvačiek sa žuvačky šokovo zmrazia studeným sprejom. Pomocou zaoblenej strany lyžice opatrne vyškrabte žuvačku z vlákien. Potom koberec dôkladne povysávajte alebo vykefujte. Na odstránenie škvrn použite vhodný oddeľovací prostriedok. So savou bielou handričkou odstráňte škvrnu krúživým pohybom zvonku dovnútra. Najskôr sa extrakčný prostriedok dávkuje s vodou do nádrže na čerstvú vodu. Aby sa zabránilo tvorbe peny a poškodeniu motora mokrého vysávača, špongia sa namočí do odpeňovača a vhodí do nádrže. Čistiaci roztok sa potom nastrieka na koberec. Po uplynutí reakčného času sa koberec vyčistí metódou extrakcie rozprašovaním. Aby ste zabránili prípadnej opätovnej kontaminácii, koberec môžete znovu opláchnuť čistou vodou. Potom bez postreku koberec dôkladne povysávajte, aby mohol rýchlejšie vyschnúť.